Martina. Keďže vyčúvam, žiadne prekážky už nemala. Ja ti dám také prekážky, si rozprecem hnedé vlásky. Tvoje vlásky si rozprecem, Inka se pozbavím a do stavu manželského se prikavím. No pretože se pýtam, ja po perší raz, či sebe dáš vynek hlavný sňaz, alebo hlavný sňaz. Podpíši się na paluszki spíňal, podpíši się na paluszki spíňal, nebudeš ty moju partu snímal, nebudeš ty moju partu snímal. Martinko, pýtam, že se po druhý raz, či sebe dáš vynek hlavný sňaz, alebo hlavný sňaz. Moja parta z drobňučkého zlata, moja parta z drobňučkého zlata, treba na ňu šuňučkého káta, treba na ňu šuňučkého káta. No, Martinko, pýtam sa po tretí raz a posledný raz, či sebe dáš vynek hlavný sňaz, alebo hlavný sňaz. Takže podmienky boli zelené vytancovať švagrinu a sestru, tak som rozumel dobre? Čo dáme, starší? Valčík, polka, hovor. Krásny Valčík, nech sa páči, v Bardejovskej nemocnici. Poďme na to pre staršieho družbu.